Takže čaute, vítajte pri mojom prvom unboxingu aj videu. Budem odbaľovať vojnicu, dač mini červenú. Čakám, kým mi prídu ešte kamienky, schizo vodný melón, potom tam čerešňu som mal, neviem, a uhlíky kokobriko, takže zatiaľ tu máme najprv túto takú vodničku, takú malú. Taká ideálna pre cestovanie. Tak, budeme otvárať. Otvoríme to svojim profi rozbitým knifom, čo? Ale nie, robíte sa, to všetko rozbijem, počkajte. Nie, tu má jedno. Kam ja sa bojím, že to som nerozbil po ceste, lebo dosť fúkalo. Viete jak? Dosť to natrásalo s tým, a dúfam, že to ani kuriér nerozbil. No keď hej, tak ja si ťa nájdem a podrežem. Ježiš. Ježišmarja, to je tak moja kamera sa prejde. Poďme to. Takže na obrázku vyzerá nejako takto, hej. Takže odkaz na stránku, skade som to objednával, nájdete to v popise videa. No, takže my si to teď otvoríme. Ježišmária, toto krásna. Takto asi vyzerá, luka. Len korunka, zatiaľ len korunka. Čakajte. Otvoríme. Aj kleštíky. Je ostrý. Nevadí. A viete, čo je na tom najlepšie? No tak asi to nevyberie, pretože neviem. Takže táto hadica má meter, teda 100 cm, kto by nevedel. Vypadá nejak takto. Krásne, nenormálne to. Ježek, trása, keď ideš odtočiť, vieš, jak to si. No, takže teraz si vyberieme. Kámo, to jaký debil to tu natiskal. Fuck that shit, more, fuck that shit. Ježišmar. Takže to nie je rozbité, prosím vás. To je korunka, takže korunka nejak takto na kamienky. Oh shit. Ok, a viete, čo je na to lepšie? Publika opaliu. Ok, takže ideme k tejto samotnej vodnici. Takže je asi takáto maličká, to nevadí, pretože to nevadí, aká je veľká. Každý ide ten istý taký hustý dým, podľa toho, ako si ju pripravíte, či dobre alebo zle. Ideme na to. Tak krásne to. Som zvedavý, ak mi pošlú hliky a kamienky, hej, s tým sa srať nebudem. Vyzerá nejak takto. Hej. Bože, ja som sa tak tešil, kým mi príde, ježišmarja, taká krásna vodnička, ale nenormálne. A tak si pripevníme. Takto asi. Nadzigáme. Takže
Tak asi vyzerá. Takže ja sa s vami lúčim. Toto bol Zeus, teda ja. Tak vidíme sa na budúce, keď už dojdú uhlíky. Budeme odbalovať aj uhlíky, ako aj s tým kamienkami. A zapáčime si viac. Dobre, takže čaute!